Kde má tvoj krk? Slabo! Pálo revolúcie! Elektriky máme toľko, máme. Elektriky nás už počuť nebude. Elektriky nám vyrába stroj. Všetci bližšie. Ideme! Prekryť mašinu na to. Neviem! Asi to bude lepšie takto. Asi. Vypnem agregát. Hej! Trochu ešte nehyne. Na je teplo, hej. A to teraz trolejbusy tu. Ale nebude svetlo. Svetlo je v našich srdciach, Ziggy! Chceli sme byť pôvodne na balkóne, z ktorého bola vyhlásená Maďarská republika rád. Nedá sa. Čiže, milí priatelia, ženy a muži a deti, občianky a občania, historický a politický vývoj dospel k okamihu, kedy vaše problémy prerastli vaše hlavy. Vaše problémy stojace na pleciach problémov vašich predkov. Vaše komplexy stojace na pleciach komplexov vašich predkov, ktorými si vy, ľudia malí, neviete dať rady, preto sa obracate na nás, ľudí veľkých. Aby sme za vás nastavili chrbát. Aby sme za vás pozdvihli hlas. My to za vás urobíme a nežiadame za to od vás nič, len aby ste sa vzdali svojich hlasov kompletne. Vlastne nebudete robiť nič, čo vám nepoviem, aby ste robili. Veď ak sa pozriete do minulosti ľudí, je niekoľko príkladov, kde nič nerobenie mohlo priniesť o mnoho pozitívnejšie výsledky ako robenie čohokoľvek. Čo sa týka peňazí, prejdeme k ďalšiemu tématu. Aha, ne. Zase opakujem, preto nerobte nič, kým vám nepoviem. Čo sa týka peňazí, citujem sám seba. Peniaze sú, iba nie sú v správnych rukách. V rukách ľudí, ktorí ich chcú minúť. Nás. Doterajších držiteľia peniaze iba majú a nechcú ich minúť, lebo sa boja, že keď ich minú, tak potom nebudú mať. Ešte chvíľu počkajte. Na základe tejto skutočnosti my, Ziggy Jabur, vyzývame doterajších držiteľov peňazí, aby ich odovzdali mne, čím sa tieto peniaze stanú moje peniaze. Je dobré, že vás neprišlo veľa, lebo sa s týmito peniazmi chcem podeliť aj s vami. My si necháme polovicu a medzi vás sa rozdieli druhá polovica. Ak vás prišlo napríklad 100, my dostaneme 50% a vy jeden každý dostanete jednu 200. Ak vás prišlo 130, príklad, hej, my dostaneme zase 50% a vy jeden každý jednu 260. Ďalej. A tak sa stane, že na svete nikto nemá peniaze, iba ja, Ziggy Jabur. Teraz vám dám na chvíľu pocítiť, ako to bude vyzerať. Ak peniaze nebudú mať súčasní majiteľia peňazí, ale ja najlepšie zhodnotím, kedy, za akých podmienok peniaze investujem. Poprosím, poďte bližšie. Slavnostné vyhadzovanie peňazí z balkóna. Úplne nová, lepšia mena.
Moja. 7 peňazí. Jeden džab. Daj mne, ja to robím. To boli 40-ky. Nie, sorry, 52-ky. A ešte 40-ky. Ten stánok, čo je otvorený, ich bere. Ešte jednu. Toto presne isté urobím aj s tamtými, čo mi dajú. Vrátim sa k nie, hej. Ešte moment. Dá sa s nimi platiť investorovi. Poďme vám z nich nakúpiť zbranie! A lásku. Moment. Ty nerozbiješ to. Vyhazujem. Teraz pred vami to urobím. Osobne sa podpíšem na jeden pohár. A kto ho chytí, stane sa majiteľom 1 miliónu džabov. Ďakujem. Borovička. Ja som vedel, že on to chytí. Aby vám ostatným nebolo smutno vodka. A Borovička. A Borovička. A Borovička. Joj. A vodka. A vodka. Joj. Sen každého Slováka rozhadzovať palenku. Dajte mi hlasy! Toto bude každý deň! Každý deň dvakrát! Ja keď sa ukáže pakoč na balkóne! Odpede dozadu! Rozliav! Hodím mu ďalší! Všetko rozleje! Joj. Chytil. Dobre, zvyšok si necháme na potom. Ďakujem. Ja vám tieto peniaze dávam a zároveň vám dávam šancu mať peniaze, ktoré sú kryté mojím čestným slovom. A to slovo je jediná skutočnosť a realita, ktorú máte. A to slovo je Ziggy. A teraz požiadam o požiadavka, ktorá by nás všetkých mohla byť, mohla byť blízka. Požiadavka adresovaná tým, ktorí ju môžu splniť. Niečo lokálne. Žiadame zapísať sídlisko 2 a sídlisko 3 do svetového zoznamu UNESCO. Zároveň žiadame premenovať sídlisko Sekčov na sídlisko 4 a následne zase zapísať do zoznamu UNESCO. Drahí bratia, milí priatelia a moji oddaní, kratka. Revolučná doba ešte neskončila, ešte nenastal čas každodenný všedný, ešte nenastal čas tvrdej práce. Ďakujem. Kto má ten pohár, dostane 1 000 000, nech príde hore. Keď zatlieskate, hodím ešte peniaze. Peniaze! Aha, dobre? Teraz úplný bonus, o ktorom ani nikto nevedel. Hodím tričko
každému bolo dobre. S nápisom Ziggy Jabur and the Black Revolution Band. Aha, basketbalista. Joj. Poprosím sa pohár s nápisom. Má ho niekto? To je neuveriteľné. Ukáž pohár. To je, má byť pravda. Gratulujem. Vodku sa nedotýkajte. Teraz poprosím kapelu, aby ešte raz zahrala pieseň. Ďakujem vám všetkým. A doprovodná akcia k tejto akcii, ktoré sú, toto bolo dôležité. Toto, čo teraz tu sa stalo, tomu bude také posedenie v bizare, ale tam je vstup. Ináč to nerobíme my. Koľko ťa bolo? On nebere, organizátor. Chlapci, hrajte, ja spievam. Thank you.